Prajem pekný deň. No, takže máme tu niečo do univerza Jurského parku, Jurského sveta, čo sa týka dinosaurov. Sú to vlastne dve knihy. Jedna z Jurský park, trilógia. A druhá Jurský svet, tiež obsiahnuté všetky filmy. Takže najprv si predstavíme Jurský park. Takže je to vlastne ilustrovaná knižka zo všetkých troch častí. Vlastne názov Welcome to Jurassic Park. Vítajte v Jurskom parku. Takže ideme pomaličky na to. V ďalšom videu si potom ukážeme vlastne nazbieraný taký, ako by som to povedal, taký merch, taká zbierka za tie roky, čo som zo sveta Jurského parku a sveta ukoristil. Takže vlastne môžeme ísť na to. Takže vlastne kniha obsahuje ilustrácie. Vlastne je to podelené do takých častí. Vlastne režisér kultovej série prvej aj druhej časti Jurský svet, Steven Spielberg. Takže tu je vlastne podelené. Vlastne všetko obsahuje. Jeden z hlavných protagonistov filmu Sam Neill. Kolegyňa z oboru Laura Dernová. Vlastne sú tu úryvky z natáčania. Vlastne kniha obsahovala aj útržky, také, čo som už odtiaľ povyberal, ale to si ukážeme v ďalšom videu, čo vlastne kniha všetko obsahovala. Vlastne brána do Jurského parku. Predstavenie vozidiel. Tu je vlastne jeden taký doplnok, bolo ich tam viacej. Takže myslím, že pre fanúšikov je myslím jasná voľba. No a tu je vlastne jedna časť z toho filmu prvého, kedy začali púšťať do toho plota elektriku. A vlastne ten chlapec už nestačil zliesť, ale prežil to. To vlastne jak
sa skovávali pred tým T-Rexom, jak napadol to, tú čriedu tých galimimov. A tu je vlastne samotný T-Rex. Doď. Tu je. No, no, dobrý. A všetko pod, všetko, na všetko dohliada. Tu je vlastne už druhá časť. Vlastne obidvaja, to už je z dvojky. Jak vlastne tam napadli pri tom útese tých hlavných protagonistov a karaván im zhodili z útesu. Takže vlastne kniha potom ešte obsahuje. Tu je vlastne vlásočnica DNA, ktorý vysvetľovali na začiatku toho filmu, jak vlastne jak klonovali dinosaurov. Velociraptor napadá Roberta. Smutné, no. Takže tu je vlastne druhá kniha. Vlastne to je na spôsob tej prvej. Len je to vlastne z druhej trilógie Jurský svet. Vlastne tiež obsahuje náčrtky, kresby, ilustrácie vlastne aj popisy jednotlivých členov štábu, aj protagonistov hlavných, vlastne jak sa to natáčalo. Tu je jedna z hlavných predstaviteľiek. Vlastne náčrtky dinosaurov. Plus bol trochu T-Rex v pozadí tejto sérii. Ale myslím, že keď sa ukázal na scéne, tak nejednomu fanúšikovi ukápla slzička, jak sa hovorí. Poď. Náčrtky. Poď. Náčrtky. A vlastne je tam všetko obsiahnuté, vlastne kde sa aj natáčalo krajina, vlastne kde sa natáčali jednotlivé časti. Tu je vlastne jak chceli predávať dinosaurov, ale vlastne samozrejme všetko sa zvrtlo. Tento sa dostal z klietky a vlastne dal tam tých kupujúcich aj toho predávajúceho do richtiku. Vlastne potom na konci knihy každá kniha vlastne obsahuje aj také vlastne, čo boli vydané hračky z jednotlivých trilógií. Všelijaké diorámy a tak. Takže myslím, že kniha určite stojí za to nielen pre fanúšikov, ale ktorým myslím, že každý by si prišiel na svoje.
Takže myslím, že obidve knihy stoja za to, vrelo odporúčam, nie len pre fanúšikov filmov či dinosaurov, ale ako vznikali jednotlivé svety a dinosaury. Myslím, že každý si príde na svoje. Takže ďakujem za pozornosť a za chvíľu u ďalšieho videa, čo sa mi zatiaľ za tie roky podarilo z Jurského ohľadom dinosaurov, z Jurského sveta či parku pozbierať. Takže prajem pekný deň.